Bojíš sa? Už nie. Dobre, tak poďme na to. Šup. Ťažko sa to robí aj s točením videa, ale máme to. Očakávania od tohto kurzívonka. Že sa naučím všetko tak, aby som vo Fínsku bola top. Za jeden deň? Áno, za jeden deň. Slúbil si? Za seba to padlo, už zás to flákaš. Pomaly, uhol, zaujíma ťa uhol. Tak, pekne, v kľude. Málo záberov. To je ono. No, a je tam. Vyskoč! Kopaj! Keď som sa potopila, strašne. Aj keď som sa vynorila, strašne, ale sa cítim dobre. Si pôjdeme znovu po obede. Ľavý široký, výborne, prehod náklon, super. Pravý široký, široký, nenechaj sa rozhádzať a náklon doľava. No poď. No, náklon čo? Vidíš, to ti hneď ukáže, či máš alebo nemáš poriadny náklon. Za vyškolí ten prúd. Ťahaj náklon. Kde je ten náklon? Už odruš. Ťahaj. Ťahaj. Ťahaj, ťahaj. Nepredkláňaj sa toľko. Čakala som, že to vzdám hneď na začiatku. Nie fyzicky, ale psychicky. Jasné, ale na to, že si sa kedysi topila, tak si spravila podľa mňa obrovský mentálny posun. Mentálny učiteľ. 4 reálne krysy a úplne v pohode. Modriny nebudeme počítať. Asi tak, ale bolo to super.